Vladino, pozdravujem ťa. Mirko, na čele skupiny vás všetkých vítam. Poď, nech ťa objímem. Ja ťa hrozne rád objímem, Vlado, ale môžeme sa mi objímať? Môžeme, nemôžem, musíme. Fakt? Musíme. My tu na Slovensku. Vladino. Vítaj, vítaj. Strašne rád ťa vidím. Môžem takú malú pozornosť? Vyhoko, ideme si vyšovať nohy. Poď. Vlado, rád ťa vidím v dobrom zdraví, v dobrej kondícii a v dobrej pohode. Počúvaj, my Bystričani tu máme taký vzduch ako nikde na svete a takú vodu ako nemajú nikde na svete, tak sa nám aj ten vírus, tak vieš, vyhýba. Máš strach? Nemám. Ja sa to pýtam preto, lebo tak všade sa teda hovorí o tom, že akoby starší ľudia, že majú že je proste väčšie riziko, že by niečo hrozilo. Vlado, ty poznáš aj veľa ľudí z tých domovoch sociálnych služieb, tých dôchodcov, mnohokrát mladších ľudí od teba, ale mnohokrát sú to veľmi chorí ľudia. A oni sú teraz zatvorení v tých domovoch dôchodcov. Nikto ich nemôže navštíviť. No, asi to majú ťažké teraz. Tým seniorom to bude veľmi chýbať. Budú veľmi, veľmi, veľmi trpieť, duševne trpieť. Veru, Vilko, veľmi ťažké, vieš, lebo niektorí sú citovo naviazané na tých rodinných príslušníkov, najmä na deti. Že už len čakajú, kedy ich navštívia. Áno, kedy prídu. Áno. Keď tam medzi tých prídeš, oni už aspoň za ten deň nemusia mysleť na to krematórium a tie smutočné, tieto zahučali hory, kde sa moje časy podeli. Z toho vlastne vychádza aj tá tvoja myšlienka. Ty si povedal, že však aj ja by som tiež chcel trošku zarobiť nejaké peniažky práve na pomoc týmto domovom sociálnych služieb, kde Boh vie, ako sú zabezpečení a tak. Platí, chceš koncertovať? Áno. Budem hrať koncert na harmoniku tuto pod Jabloňou do tej doby, kým nevyzbieram aspoň 5000 eur a že by sme tieto peniaze buď podelili, alebo že by sme kúpili to najnutnejšie, čo by asi tie domovy dôchodcov potrebovali. My to takto spravíme. Ako 7, lebo tam už dávame prvých 2000, aby tam už niečo bolo. Dobre? Základ. Áno, nech je tam už základ. Dobre. To robíme hneď, teraz. A zároveň ja si zatiaľ obehnem tie domovy dôchodcov tu v okolí Banskej Bystrici a v Bystrici, aby som zistil, že čo by oni potrebovali. A potom, keď bude dokoncertované a budú peniažky vyzbierané, tak by sme im to spoločne mohli priniesť. Súhlasíš s tým? Súhlasím. A ideme do toho? Ideme. Začínaš koncertovať? Pravda. Výborne, veľmi sa teším. Najbližší koncert zajtra, môže byť? Môže byť. Výborne. Berem. Takže od zajtra koncertovanie vojnového veterána a partizána Vlada Strmeňa. No a uvidíme, s akým finančným úspechom to bude. Vládko, príjemný dobrý deň. Vítam ťa vrele, Ondrík môj. Týchto koronačasoch. Ruku ti nebudem podávať, len tak na diaľku. Vítaj. Ďakujem krásne. Tichá noc, tmavá noc, krásna je. Partizán na horách bojuje. Domov sociálnych služieb Jilemnického, ulica pani riaditeľka Janka, s ktorou sa poznáme zo 7. neba, keď sme spolu robili prekvapenie práve pre Vladka Strmeňa a aj si týkam. Jani, ahoj, čau. Ahoj, a ty si zachytila, že čo ten Vlado vyvádza na tom Facebooku? No, niečo som počula, aj úžasné. Sme teda spolu v telefonickom kontakte. Ako sa vám darí v týchto dňoch? No, ťažko. Šijeme rúška, zháňame dezinfekciu a chránime našich seniorov. Dobrý deň, prajem. Pekne vás pozdravujem, dobrý deň. Tak je to ťažké, hlavne z toho psychického hľadiska, keď človek nemôže byť so svojou rodinou, ktorá ma chodila navštevovať. Viem, že títo ľudia niekde budú chýbať. Viem, že mnohým vnúčkám budú tí starky, staré mami, starí otcovia určite chýbať, lebo vieš, také pohľadenie od starkého, keď vnúčika pohľadia, to je balzam na dušu. Si mal som cukrovku vysokú, môj život vlastne skončil tým, že som prišiel. Keby som sa pokúsil nejako, že by som sa aj s pani riaditeľkou dohodol, že by sme spravili aspoň nejakú takú návštevu príbuzných, aspoň v takej podobe, v akej by sa to dalo,
privítali by ste, že by ste ich aspoň trošku videli. Pravda. Ďakujeme, že na nás všetci myslíte. Keby ste potrebovali niečo, keby sa vyzbierali nejaké peniažky, na čo by to mohlo ísť? Máš nejakú predstavu? No, potrebovali by sme také polohovateľné kresla pre klientov. Tak sa určite ozveme. Dobre? Tak vidíme sa. Všetko dobre zatiaľ. Majte sa. Musíme niečo pre nich urobiť. A je tu rozlúčka, je tu poďakovanie za to, že až 30 tisíc našich fanúšikov a divákov sledovalo tento livestream. Ďakujem krásne. Ďakujem pekne. Toto som v domove sociálnych služieb v Hrochoti, pravda? Na Hrochoti. Na Hrochoti, tak sa má povedať. Pekne pozdravujem, dobrý deň. Povedzte mi, ako prežívate toto obdobie? No ťažko. Teraz v týchto dňoch robí koncerty na vašu podporu Vladko Strmeň, ktorého vy veľmi dobre poznáte, veľmi pravda? Veľmi dobre poznáme, áno. Ale ak by sa podarilo dať dokopy nejaké peniažky, čo by sa vám tak hodilo najviac? By sa nám hodili paravany, paravany na izby. Snáď niečo vymyslíme, dobre? Pláč. Dobre, budem rád. Moskáva, ďakujem. Sokoli z výšky hľadí na to všetko, čo nás bolí. S Bohom, s Bohom, zvoní nad krajinou, rozliehaj sa letom zimou. A to ja už som teraz zase na ďalšej štácii, ja už som teraz pred domovom sociálnych služieb v Brezne. Pozdravujem vás, ľudia! Dobrý deň prajem! Rozliehaj sa, zvoň, zvoň, zvoň! Dobrý deň, pani riaditeľka, pozdravujem vás. Chcel som sa spýtať, keby sa teda našetrili nejaké peniaze, čo by sa vám tak hodilo, keby sme potom mohli pomôcť tým Vladom Strmeňom pre vás? No nám by sa najviac hodili polohovacie postele. Doteraz majú len válendy a lepšie je to na tých elektrických polohovateľných posteliach. Určite. Mám ja hrušku a nič na nej. Mám frajerku, čo má po nej. Ja ju ľúbim, ona mňa nie očer. Je to milovanie, aká je to vás. Znovu Bystrica. Ja ťa srdečne. Všetko dobré, môj. Pozdravujem ťa, Vladinko. Vítaj. Vlado, počúvaj, všetky tie tri koncerty Vlado videlo súhrne viac ako 200 tisíc ľudí. Tak jedna vec je, jedno dôležité číslo, že teda koľko ľudí to videlo, ale druhé dôležité, ty si dal také zadanie, že chceš 5 tisíc vyzbierať. No. Vlado, bilancia cez 15 tisíc eur. Krásne, vidíme. Vlado, my máme auto pripravené. Áno, ideme. Dary do domov dôchodcov sú pripravené. Môžeme ísť. Ideme, ideme. Teraz sa blížime domov sociálnych služieb Jelemnického ulica, Banská Bystrica. Bystrica. Priviezli sme vám polohovacie kresielka, aj voláke peniažky. Nám to s financiami tak vyšlo, že ešte množstvo vitaminových balíkov sme priniesli pre vašich teda obyvateľov. Môže byť? Ježiš. No a dôležitá vec, polohovateľné kresla. Pani riaditeľka, mňa tu veľmi inšpiroval ten pán, že on by chcel nejakú návštevu, že oni sú už takí smutní. Ja som si niečo dovolil pripraviť a zorganizovať. Môžem niečo pre nich teraz? Ale teraz zase ja trošku. Veľmi mu chýbate. Jasné. A Jona? Ja. Zase ste ma veľmi prekvapili. Vnúčky vaše? Áno. Ahoj, ahoj. Chýba starka? Áno. Prišli sme ťa pozrieť, mami. Ďakujem. Ahoj. Život prináša aj takéto chvíle. Ahoj, ahoj.
vás všetkých. Ahojte. No. Čekáme, kedy už prídeme za tebou. No, sa tešíme. Tešíme sa. Ahoj, mami. Ahoj. Ako sa máš, mami? Dobre. Aspoň sme ju trošku videli. Ľudia, som veľmi rád, že sme vás mohli navštíviť a že sme mohli aspoň trošku pre vás niečo urobiť. Všetko dobre, veľmi ma tešilo. Majte sa pekne, dovidenia. Držte sa naozaj. Všetko dobre. Ďakujem. Toto bolo také veľmi dojemné stretnutie v Bystrici Banskej. Nájdeme teraz na ďalšiu zastávku, ktorú tiež veľmi dobre poznáš. Domov sociálnych služieb Hrochoť. Pani riaditeľka, dobrý deň prajem. Dobrý deň, pozdravujeme, dobrý deň. Vítajte u nás. Ďakujeme, pani riaditeľka Zlata. Vítajte u nás. Ďakujem, my sme vám priviezli krásne paravany. Ste mojou srdcovou záležitosťou a ja vás mám všetkých rád. Chcem aj vám nechať taký šek na 1000 eur, ešte okrem tých paravanov. Ja ďakujem veľmi pekne. Naozaj, nikto si na vás takto nespomenul ako vy. Viete čo, z môjho pohľadu rozmer hrdinstva Vlada Strmeňa je taký gigantický a významný pre celú túto krajinu, že si myslím, že by sa o ňom mali dozvedieť na najvyšších miestach. Takže ja na neho skúsim upozorniť samotnú prezidentku Slovenskej republiky. Vládzeš ešte, dáme ešte jednu zastávku v Brezne. Dnes máme túr Banskobystrický kraj. Zdravím vás, pani riaditeľka. Ako sa máte? A tak pomaličky. My sme prišli s tými polohovateľnými postelami. Naozaj? No áno, áno, samozrejme, Ježiš, máme ďakujeme. To tu. Ďakujeme. Nie to ani zna? Blázni, je tam ďalšie autá. Naozaj? No jasné. Aké dve, však pokračujeme ďalej. Chalani, môžem poprosiť? Dobrá nádielka. Super, ďakujem. Super, tak pokračujeme ešte s ďalším autom. Auto odchádza, ďalšie prichádza. Tak toto je sen. Naozaj sen. Vlado, tak ako si tomuto národu pomohol v tom 44., tak si mu pomohol opäť. Môžeme ešte taký šek, že 1000 eur a túto sumu už využite tak, ako to vy budete potrebovať, dobre? Pane Bože, veľmi pekne ďakujeme. Chcel by som ťa ešte s niekým vzadu zoznámiť. Tu majú totiž tiež ubytovaného klienta, partizána. O! Jožko! Servus, Jožko Švandner. Ako sa mi máš, môj starký kamarád partizán? Nás je už len 147 ešte priamých účastníkov bojov Slovenského národného povstania. Takže o 2 roky z nás už nebude nik. Tak. Aby sa nikdy už vojna neopakovala.